byť v jadre, byť pri Nemecku, byť pri Francúzsku, toto je podstata mojej politiky. Byť v jadre znamená, že sa posúvame smerom k vyšším dôchodkom, vyšším minimálnym mzdám a jednoducho k tomu, čo je priemer Európskej únie. Ja si veľmi vážim, čo sa udialo v roku 2004, bolo to aj s našou podporou vtedy ako opozičnej strany. Ale tu ide o podstatne viac. Ale tu ide o podstatne viac.